Trošku si ideme po letisku. Nulový spánok. Čudní ľudia sú tu. Nahrávam ti zadok. Môžeme ísť hľadať. 73? 73, to je iné. Neviem, že sa kúpujú lístky? Asi tu. Asi tu? To bola zastávka, kde sme mali výstup. Áno. Poď. Zabudli sme vystúpiť. Ne, to je super, toto je. Vítajte v Miláne s Dominikom. Ale neviem, jak som bol druhý. Je to tajné. Ale už som minulé na to došiel, ale zase to zabudol. Je to tajné. Je to tajné. To je to v krásnych uličkách, milánsky. Jeho tatko je tajný. Jeho tatko je tajný. M-ko. Dobré metro. Metro jak svinia. To keď náhodou chcete niečo rýchlo ukradnúť, tak môžete, hej. Kam máme ísť? No. Neviem. Sme tu, počkaj. Porta Venecia. Porta Venecia. Zvedal sa aký? Metro prišlo, metro odišlo? Think fast. Yes, so fast. Versace, ide sa pitovať, takže na chvíľu sme tam, musíme najprv prejsť týmto kopčakom, taký nadjazd a potom sa tam nachádza ten krásny obrovský park. Musíme dať pozor, lebo to jazde aj blázni. Keď chce byť niekto samovrahom, tak ľudia môžu skúčať túto elektrikovú trať, lebo tu není skoro ani vidno. Tuto máme ľudia v pohode venčia psa. Takže umrtnosť dosť veľká. Už nešlo. Teraz sme pred tým parkom. Ukážem vám to. Takže ešte som nevidel, aby mal prechodcov aj cyklisti. Asi majú dosť vyťaženú sezónu. Keď tu musí stále aj pre cyklistov, v Bratislave nespravia pojem a není pre chodcov. Je to ešte pre cyklistov. Takže musíme teraz počkať, lebo máme proste červenú, nemôžeme, vidíte? Bicykle tu majú samú semafor. Musíme počkať, nerobím si srandu, nebudem čakať určite nie. Ani určite na toto nebudem čakať. No, to idú pomaly tie auto, takže môžeme ísť. Takéto niečo preniesť do Bratislavy. Asi by som chcel veľa. My buďme radi, že sme radi, že sa v Petržalke stáva električková trať a to asi všetko. No a tak. Teda jazierko. Nie. No čo by som vám ešte povedal? Do obeda som nemohol robiť nič, musel som čakať aj nejaký telefonát, že či mám vlastne prísť na Versace, či nemám prísť vlastne na Versace. Tým hovoril som, že v tom je ten chaos. Som si pekne do pol jedné ležal. A kúpli. Vstúpeme do Versace doupie. Takže vám ukážem tak mini backstage, že to nie je vôbec spravené. Dobre, vstúpeme do Versace. Tu si mi zaregistrovať, že som ako model. OK, thank you. Bye bye. Dobre, podpísaní sme. Tak toto vyzerá. Všetko dostávané. Zatiaľ nič pripravené,
Já se jdem na S, tak majte se. Bye bye. Tak konečně jsme v Versace. Nacházíme se při raji samovraho. Tu to mali odbočí chlapci, ale aha, to jsme našli prechod. Takže zase nic nejde, jako si lidé vytvořili vlastní cestičku. Že to mají čisté náhrako. Vyskuju svoje životy! Máme růvo. Z ambicí otočíme. Ne, jako teda zaparkuje. No, ne, to je tak jedný okolo. Ne. Ne, on to teda zaparkoval. Are you ready? Yeah. Wear something for all of us. Yes, got it. Yeah. Tak lúčime sa tu s Dominikom. Už viem, že jeho otec není tajný a že je gazlebiak. Takže ďakujeme Milano. Veľa zážitkov, veľa všetkého. Veľa pána, veľká pani. Čau.